Když vyuce v jazykové škole, zároveň zvládáte i práci na plný úvazek nebo i studium, jak se vám daří všechno skloubit a jestli máme nějaké tipy na udržení takového toho work-life balance? Nemáme. Povieme im, koľko sme spali túto noc? Radšej nie. Aké tipy? Ja mám napríklad tak plný kalendár, že od 9 rána do 9 večer, že niekedy tam pribudne nejaká vec, že sa niečo pokazí a budem to musieť ísť vybaviť, tak ja to ani nemám kde vsunúť. Čiže tým pádom ja tam mám fakt ten kalendár a idem hodinu po hodine, kontrolujem si to, či to zvládam a sa na druhú stranu fakt sa snažím akože udržiavať ten spánok. Spánok je proste pre mňa priorita číslo 1 teraz. A jedlo, aj to fitko, sa snažím to dodržiavať, lebo viem, že to telo to potrebuje. To, že sme nespali túto noc, lebo proste som tu letela a tak ďalej a dali sme dokopy tie otázky, to je niečo iné. Ale viem, že keď idem na dlh nejaký, tak to moje telo proste bude mať kolaps. Takže work-life balance je asi taký, že ten work balance je v tom, že mať dobrý kalendár a dobrých ľudí okolo seba, ktorí ťa potiahnú. Podľa mňa je veľmi dôležité mať ľudí, ktorí ťa motivujú byť lepšími, lepšou verziou samého seba. A tým pádom, keď budeš v komunite lenivých ľudí nejakých, ktorí nemajú cieľa, tak ťa to stiahne. Takisto aj keď máš okolo seba inšpiratívnych ľudí, ktorí majú vytýčené ciele, idú sa za nimi, tak tým pádom je to oveľa ľahšie. Life balance, keď máme life balance, asi taký, že ja sa snažím tráviť veľa času s mojou rodinou, mojimi rodičmi, mojimi kamarátmi a stále si náš čas na seba, na to fitko, na vaňu, na saunu, aby to telo potom malo z čoho čerpať. Že vlastne radšej by som odsunula nejakú prednášku v škole, aby som sa ja dala dokopy. Bohužiaľ, proste keď dojde na lámanie chleba, niečo bude musieť ísť bokom. Ale nech sa to nebude, takže to je ten work-life balance asi môj.